Stratený chlapec. Bol raz jeden veľmi, ale veľmi bohatý pán. Taký bohatý, že ani sám nevedel, koľko má bohatstva. Ale čože mu bolo zo všetkého, keď nemal potomka, ktorému by to svoje bohatstvo poručil. A úfať sa mu tiež veľmi nemohol, lebo veru už bol viacej starý ako mladý. Ale na veľa sa jeho pani predsa cítila. Nádej bola veľká a prípravy na krštenie ešte väčšie. Ako sa už dieťa malo narodiť, prisnilo sa pánovi, že to bude chlapec, ale že ho musia varovať, aby sa do 12. roku nedotkol zeme, lebo že hneď zmizne. Dobre. Narodil sa chlapec, pekný, utešený. Pán dal hneď a hneď obstarať 9 pestúnok, ktoré ho mali rád radom varovať. A prísne im pohrozil, aby ho len nepoložili na zem, ba aby sa mu nedali zeme nikdy ani dotknúť. Pestúnky statočne zachovávali pánov rozkaz. Chlapcovi už chýbalo do 12 rokov len dakoľko dní a ešte sa zeme ani nedotkol. Ustavične ho iba na rukách nosili alebo v pozlátenej kolíske kolísali. Pán už robil prípravy na bohatú hostinu, ktorou chcel osláviť jedináčikovo vyslobodenie spod ťažkej sudby. Tu sa naraz strhne na dvore veľký krik. Pestúnka, čo chlapca práve vtedy držala na rukách, chcela chytro zvedieť, čo je to za krik. Všetečnica zabudla sa. Položila chlapca na zem a díva sa ako teľa na nové vráta na tých, ktorí sa tam hašterili a robili huraj. Krik sa utíšil. Varovkyňa chcela chlapca vziať zase na ruky. Ako sa predesila, keď ho nikde v izbe nenašla, to sa nedá ani vypovedať. Rozpamätala sa na pánov rozkaz a dala sa do hrozného plaču. Pozbiehalo sa okolo nej všetko, čo len v dome malo nohy. Priletel aj pán a spýtuje sa, čo je a či sa chlapcovi nič nestalo. Varovkyňa sa triasla od ľaku a strachu ako osika. Na mnohé dopytovanie už potom horko ťažko predsa len povedala, čo a ako sa stalo. Zarmútil sa pán neslýchane, že všetka jeho nádej takto nečakane stroskotala. Hneď a hneď rozposlal sluhov na všetky strany, aby chlapca hľadali. Rozkazoval, prosil, sľuboval veľké odmeny, dukáty sypal ako grajciare. Dosť oni hľadali, ale chlapca nikde nájsť nemohli. Stratil sa, ako by sa prepadol, ako by ho nikdy ani nebolo. O dáky čas zbadal zarmútený pán, že v jednej z jeho najkrajších svetlíc každú noc o polnoci voľačo hrmoce a žalostne narieka. Pozoroval to za istý čas a keď to neprestávalo, nadišla ho veľká vôľa prezvedieť sa, čo by to mohlo byť. Ba aj tomu prišlo na či to nebude jeho stratený chlapec. Vyhlásil teda, že dá 300 zlatých tomu, kto v tej svetlici prenocuje čo len jednu noc. 300 zlatých je pekný peniaz, pre chudobného človeka hotová pomoc. Nuž veru sa našlo hodne takých, čo sa na to podobrali. Ale keď prišla 12. a začalo to hrmotať, každý sa vyľakal. Pomyslel si, že ani za 300 zlatých sa nehodno zahrávať so životom. I nemohol sa pán prezvedieť, čo to hurtuje a plače, či jeho chlapec a či dáka potvora. Nedaleko panského dvora bývala jedna mlynárska vdovica s 3 dcérami.
Nebožiatka boli veľmi chudobné a živili sa veru len tak po psote. Povesť o hrmote a plači a o 300 zlatých dostala sa aj do ich chudobného domčeka. Tu prerečie najstaršia dcéra k utrápenej materi. Mamka moja, čo máme vždy len biediť? Vari sprobujem šťastie, pôjdem cez noc strážiť a zda voľačo dostriehnem. Tých 300 zlatých by sa nám veľmi zišlo však. Matka pokrútila hlavou, zamyslela sa. Ale na ostatok, že sa naozaj tak biedne živili, dovolila dievke ísť. Išla teda mlinárkina najstaršia dcéra k bohatému pánovi a rozpovedala mu, čo chce. Ty by si mala vôľu ísť strážiť? Prerečie pán. Dobre, dievka moja, dobre, sprobuj šťastie. Veru sprobujem, odpovie tá naradovaná, že jej dovolil. Ale by som vás pekne prosila, keby ste rozkázali, aby mi dali niečo so sebou. Uvarila by som si večeru, lebo som veru od rána nemala nič v ústach. Pán hneď zavolal kuchárku a rozkázal, aby jej dala niečo na uvarenie. Kuchárka zaraz doniesla všeličoho aj na 3 večere. Mlinárkina dievka si vzala na dostač strovy, omasty, múky, soli a dreva na oheň. Zapálila voskovú sviecu a šla do tej svetlice. Tam si rozložila na kozube oheň, pristavila hrnčíčky, prestrela na stôl, aj posteľ si odostlala. Varila, varila a ani nevedela, ako jej ubehol čas. Bije 12. Tu začne čosi po chyži hrmotať a jajkať. Mlinárkina dcéra sa v strachu díva po svetlici a prezerá ju z kúta do kúta. Ale nikde nič, ako na dlani, a len hrmoce a jajká. Zrazu hrmot i jajkanie prestanú a pred ňu sa postaví krásny chlapec. Spýtuje sa prívetivým hlasom. Pre koho to varíš? Pre seba, odpovie ona. Zarmútil sa krásny chlapec, pozrel po nej smutným okom a nanovo sa spýtuje. A pre koho si to prestrela? Pre seba, odpovie zase ona. Krásny chlapec sa ešte väčšmi zarmútil, aj slzy mu zaihrali v sivých očiach. A pre koho si to odostlala? Pre seba, odpovedala aj po tretie mlinárkina dcéra. Tu krásneho chlapca zaliali slzy, zalomil rukami a zmizol. Ráno vyrozprávala mlinárkina dcéra pánovi všetko, čo vedela. Iba to, že sa chlapec zarmútil nad jej odpoveďami, si zadržala pre seba. Za to, že prenocovala v tej svetlici, odčítal jej pán sľúbených 300 zlatých. Na druhú noc sa vybrala prostredná sestra a staršia ju poučila, čo má robiť a ako odpovedať. Tá robila podľa toho. Šla k pánovi a pán jej dovolil. Nabrala si strovy, omasty, soli, dreva, zapálila voskovicu, založila oheň, prestrela na stôl, odoslala posteľ a čakala. Keď sa chlapec ukázal a spýtoval, pre koho to varíš, pre koho si to prestrela, pre koho si to odostlala, za každým odpovedala, pre seba, pre seba, pre seba. Chlapec sa zase, tak ako včera, rozplakal, zalomil rukami a zmizol. Ona ráno všetko pánovi vyrozprávala, len to zamlčala, ako sa chlapec rozplakal. A pán odčítal i jej sľúbených 300 zlatých. Na tretí deň povie najmladšia sestra. Hej, sestry moje, keď sa vám tak dobre vodilo, že ste doniesli po 300 zlatých, pôjdem aj ja skúsiť šťastie. Matka, keď videla, že sa 2 starším nič nestalo, dovolila aj najmladšej, hoci ju i najradšej mala, a hoci už teraz pri tom peknom zárobčeku netrpeli núdzu. Aj najmladšia,
ako i jej sestry, pýtala si najprv dovolenie u pána, vzala si dačo na uvarenie, zapálila voskovicu a večerom sa odobrala do tej svetlice. Tam založila na kozúbku oheň, pristavila hrnčíčky, prestrela na stôl, odostlala posteľ a čakala v strachu i v nádeji, kedy sa už privalí polnoc. Zrazu udrie 12. Tu začne po svetlici hrmotať a jajkať. Mlynárkina najmladšia dcéra sa díva v strachu po tej svetlici, prezerajú z kúta do kúta. Ale nikde nič ako na dlani, len hrmoce a jajká. Zrazu hrmot i jajkanie prestanú a pred ňu sa postaví utešený chlapec. Spýtuje sa prívetivým hlasom. Pre koho to varíš? Keď tak hľadela na krásneho chlapca, inak si rozmyslela ako jej sestry a povedala. Pre seba varím, ale ak chceš, môže byť aj pre teba. Zarmútené chlapcovo čelo sa vyjasnievalo a on sa opýtal. A pre koho si to prestrela na stôl? Pre seba som prestrela, ale ak by si mal vôľu, aj pre teba. Ako to povedala, cez tvár krásneho chlapca preletel ľahký úsmev. A pre koho si to odostlala? Pre seba, ale ak by sa ti páčilo, aj pre teba. Tu chlapec, celkom uradovaný, zatľapkal rukami a vraví. Ach, dobre si urobila, že si ani na mňa nezabudla. Ale počkaj chvíľku, počkaj ešte, prosím ťa. Idem sa odobrať od svojich dobrodincov, čo ma dosiaľ opatrovali. V tom zavial teplý vetríček a na prostred svetlice sa otvorila hlboká priepasť. Náš pekný mládenček sa len tak potichúčky do nej spúšťal. Mlynárkina najmladšia dcéra sa mu chytila za koniec kabáta a pustila sa za ním, kde to on asi pôjde. Tam sa im pred očami roztvoril nový svet. Napravo tiekla zlatá rieka, naľavo sa ligotali zlaté vrchy a na prostriedku sa pred nimi rozkladali zelené lúčiny, krásne, tisícorakými kvetmi posiate. Chlapec išiel chodníčkom popredku a mlynárkina dcéra dakoľko krokov za ním, len tak na prstoch, aby ju nezbadal. Ako tak idú, prídu k striebornej hore. Sotva sa k nej zblížili, vybehli všelijaké zvieratá. Hrnuli sa k mládenčekovi, vyskakovali okolo neho a on si ich radom prívetivo hladkal. Mlynárkina dcéra si za ten čas odlomila v tej hore halúsku a zakrútila ju do šatôčky, aby vraj mala pamiatku. Šli ďalej a prišli zas k druhej hore, tá bola zlatá. Keď sa k nej približovali, vyletelo nevídané množstvo všelijakých utešených vtáčikov. Krásne vyspevovali, okolo mládenčeka obletúvali, na plecia a na hlavu mu sa dali. On ich ešte naposledy prívetivo hladkal. Mlynárkina dcéra si zas odlomila halúsku a zakrútila do šatôčky, lebo si pomyslela. Kto vie, či by mi sestry uverili, keď im budem rozprávať, kde som bola a čo som videla. Keď sa krásny mládenček poodberal od všetkých svojich dobrodincov, vrátil sa tým istým chodníčkom, ktorým prišiel. A mlynárkina dcéra zas potichu za ním. Keď prišli k tej diere, chytila ho za konček kabáta a vyletela s ním do svetlice, z ktorej pred chvíľkou odišli. No, už som sa odobral, preriekol chlapec. Teraz si už môžeme aj zavečerať. Mlynárkina dcéra položila na stôl, čo navarila. Sadli si a obidvaja sa do chuti najedli. Keď sa už najedli, prehovoril chlapec. A teraz by sme sa mohli vari uložiť. I uložili sa pekne krásne do odostlanej postele.
Ale mlynárkina dcéra položila medzi seba a neho striebornú a zlatú halúsku. O chvíľu tichý sen zatvoril obidvom oči. Na druhý deň bolo už slnce hodne vysoko a mlynárkina dcéra sa ešte nehlásila u pána. Pán bol už netrpezlivý, no ešte čakal hodný čas. Ale keď ani potom nedávala o sebe znať, pomyslel si, či sa jej jazda zle nepovodilo a išiel pozrieť, čo je, ako je. Ale dvere boli tuho zamknuté. Zamknuté dvere dal pán vylomiť. A kto vypovie jeho radosť? Na posteli našiel svojho strateného syna a mlynárkinu dcéru. Práve sa preberali zo sna na ten hrmot. Otec sa radoval ako dieťa. Hneď rozkázal porobiť prípravy na veľkú hostinu a povolať všetko pánstvo, aby prišli a radovali sa s ním. Ale syn, keď očil pri sebe dve halúsky, so začudovaním riekol mlynárkinej dcére. Či si ty bola so mnou až tam dolu? No keď si mi taká verná, znaj, že si ma vyslobodila a z týchto halúzok budeme mať 2 kaštiele. Tu vzal tie 2 halúsky, vyhodil ich von oblokom a v tej chvíli sa vystavili 2 veľké kaštiele, jeden zlatý a druhý strieborný. V nich potom mlynárkina najmladšia dcéra a vyslobodený krásny mladý pán bývali a bývajú až dosiaľ, ak ešte nepomreli.